Ja mám otázku na pána Ostrovského. Súhlasím s ním v tom, že v existencii Slovenskej republiky boli roky 1993-98 najtemnejšie, že Mečiarova banda a SNS kradli, privatizovali, obohacovali sa, že to by sa nemalo viacej opakovať. Ale chcem sa opýtať iným smerom teraz. Keď pán Ostrovský obhajuje teraz národné záujmy, identitu národnú a štátnu a záujem malých štátov, ktoré sú ktorým je diktované a plánuje aj tie teda normy sú im nanúcované a malé štáty nevedia svoje záujmy tak dobre obhajovať, ako to bolo kedysi, keď sa plánovalo a direktívne riadilo. Takže do akej miery môžeme my ako voliči alebo občania sa spoliahnuť, že tí predstavitelia stran, ktorí sú v parlamente, aj vrátane strany, kde pán Ostrovský pôsobí, budú presadzovať dobré záujmy slovenské, národné, štátne, keď v rokoch do roku 1993 odmietali slovenskú štátnosť, teda diktát Prahy nevadil. A to chcem povedať, že aj SNS strana bola dlho proti slovenskej štátnosti, až potom oportunisticky zmenil názor. Ja takže toto je názor, že ako sa môžeme spoliahnuť, že budú teraz presadzovať, keď Prahe, diktát Prahy nevadil vtedy. A teraz diktát Unie už iný názor je na to, takže toto. Pán Ostrovský, keby ste mohli svoj odpoveď potom. No. Veľmi stručne, pozrite sa, ten diktát Prahy, o ktorom hovoríte, mal možnosť trvať 3 roky, ani to netúža, tam už aj zvonenie kľúčami. A to, čo sa stalo, sa dalo presne predpokladať. Ten štát nebol založený preto, aby obhajoval záujmy Slovákov, ale aby ho obhajoval záujmy statočných slovenských privatizérov. Pretože takto brutálne sa celkom jednoducho v federálnom štáte kradnúť nedal. A keby bola vznikla autentická federácia a mala čas na život, bolo by sa dalo nakoniec povedať, či to bolo lepšie alebo horšie. Diktát Prahy je obľúbený argument. Treba však povedať ešte aj jednu vec. Vtedy sa to nevolalo európske fondy, ale to, že od roku 45 a ďalej, od 50. rokov, i s tým, že sa u nás stavali hlinikárne a iné škodlivé prevádzky, existoval permanentný peniazovod, ktorý z agrárnej krajiny spravil industriálnu zbrojnicu východného bloku. Martin, Zete, Zdubnica a tak ďalej, Považská Bystrica. To znamená, to by sme zo zemiakov nikdy neboli postavili. A môžeme samozrejme tie roky hodnotiť akokoľvek, hlavne hodnotím ako roky komunistického teroru a útlaku. A samozrejme, že tie krajiny, ktoré nemali túto možnosť využiť túto rozkoš, stoja dnes ešte i vďaka tomu úplne inde ako my. Takže my môžeme, aj ja ako človek, aj občianska konzervatívna strana, predtým demokratická strana, ktorej som bol predsedom a potom 7 rokov s Janom Langošom, jej prvým podpredsedom, bola svojou činnosťou. I napríklad tým, že bola v predvoji tých, čo nás dostali do NATO a do Európskej únie, dokázala, ako to myslí s občanmi tohto štátu. To, ako to myslí s občanmi tohto štátu, Slota, Mečiar, Pór, tutti quanti, tí dokázali tiež. A teraz je možnosť, aby sa na to história i vy osobne pozreli. A zvážte to, ako sme fungovali. A môžete nás teraz pozorovať 3,5 roka a potom nás nezvoliť, ako budeme fungovať teraz, či k prospechu Slovenska. Ďakujeme. A ďalšia otázka? Zdravím vás, takže ja sa chcem spýtať, do Európskej únie sa vstupovalo na základe toho, že sme chceli spoločnú menu, chceli sme spoločný trh, chceli sme Schengen. To všetko sme dosiahli a teraz Európska únia začína, ako pán Ostrovský hovoril, začína diktovať, čo a ako má byť, začína diktovať prieliesky a podobne. Stáva sa z nej v značnej miere nejaká neosobná mašinéria, predčasom nám tu bez toho, aby sa ktokoľvek, kohokoľvek na niečo pýtal. Máme tu belgického prezidenta, ktorý ja osobne naozaj neviem, čo robí. Čítam každý deň mnoho denníkov, ale ja nemám predstavu, čo ten človek robí. Čo bude ďalej? Čo budeme mať spoločné? Prečo máme niečo spoločné a prečo by sme mali mať niečo spoločné, keď posolstvo je európskeho iné a to, ako vznikalo, bolo na základe niečo úplne iného. Ďakujem. Nie. No, ja si viem predstaviť, že keby som sedel na podobnej diskusii, ako sme tu, vo Francúzsku a postavil by sa nejaký Francúz s podobným názorom, ktorý je o 50 rokov starší ako vy, tak hovorí o tom, že Francúzsko zakladalo predsa nejaký spoločný trh pre uhlie a oceľ a prečo by teraz malo proste pomáhať nejakým Grékom a vlastne ešte podporovať spoločnú menu a podobne. Európska únia, ako som povedal, európska integrácia sa vyvíja. Zatiaľ to znamená, že sa posilňuje, že sa prehlbuje táto európska integrácia. Nie je to výmysel nejakých neznámych temných entít,
ktoré ovládajú nejakých zvláštnych úradníkov v Bruseli. Je to rozhodnutie demokraticky zvolených predstaviteľov štátov. Ak s tým občania Európskej únie nebudú súhlasiť, tak si zvolia iných predstaviteľov štátov a nikto im v tom nebráni. Proste toto nie je druhý sovietský zväz, ani druhý východný blok, toto nie je dokonca ani druhé Rakúsko-Uhorsko. Je to zväzok demokratických štátov, ktorý prekročil hranice nejakej medzinárodnej organizácie a buduje nejaký, mohli by sme to nazvať, proste, no, akože zárodky nejakého spoločného budúceho európskeho štátu. To, či sa to stane alebo nestane, nebude výsledkom nejakého sprisahania, ale bude výsledkom rozhodnutí európskych občanov, priamých alebo sprostredkovaných cez ich zástupcov. No vlastne, to asi stačí. Pán Zuzky, budete chcieť? Alebo dáme priestor. Nech sa páči. Dáme priestor. Nech sa páči. Ten mladý. Dobrý deň. Ja sa chcel spýtať asi vás, neviem, ale možno aj pán poslanec. Kde si myslíte, že by taká vlastne integrácia mala skončiť? Že či, lebo porovnávali ste to teraz, že v rámci Slovenskej republiky spolu nažívame západ s východom, so stredom, ale máme nejakú formu, ktorá sa volá teda republika. Či pre vás existuje nejaká finálna predstava? Prečo sa to pýtam, je, že to je možno druhá verzia tej istej otázky, či sa vieme niekde na tej ceste zastaviť. A prečo sa to pýtam je, keď sa prijímala Lisabonská zmluva, ja osobne som bol presvedčený, že možno je to dobrý nápad, ale prichádza približne 30 rokov priskoro. Totiž súvisí to s tou identitou. Ja si viem predstaviť, že niekedy Slovák sa bude viac cítiť Európanom než Slovákom, tak ako sa možno Košičan primárne cíti Slovákom. Ale to budú možno moje deti alebo moji vnúci. A potom by Lisabon mal zmysel. Takže len toľko, že integrácia kam až a či náhodou není reálne zvolniť to tempo. Ďakujem. No. Pri takéto otázky máš napadne, že v čom prichádza prískoro tá Lisabonská zmluva? Čo také priniesla Lisabonská zmluva, čo je podľa vás už príliš? Nemusíte mi odpovedať, hej, len netuším. Hej. Ak sa pýtate na môj názor, ja pevne dúfam, že koncom európskej integrácie je vytvorenie európskej federácie. Ja si dokonca myslím, že v tých krajinách, ktoré nazývame ako nejakým centrom Európy, tá politická vôľa bude postupne smerovať k tomu, k hlbšej integrácii. Čo sa obávam je, že Slovensko súčasťou tohto celku nebude, že bude nechané na okraji. To neznamená, že Európska únia 27 alebo 29 krajín zanikne, to len znamená, že vzťahy medzi týmto centrom a tými krajinami na periférii oslabnú. A keď sa bude rokovať o ďalšom 7 alebo 10 ročnom rozpočtovom rámci, tak zistíme, že už je ešte menšia ochota nejakým spôsobom do neho prispievať. Keď sa bude hovoriť o ďalšej zmene Schengenskej zmluvy, tak zistíme, že sa bude nejakým spôsobom sprísňovať kontrola na hraniciach a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ja pevne dúfam, že európska integrácia bude smerovať k nejakej európskej federácii, ale vôbec si nemyslím, že je to jediná cesta. Vôbec si nemyslím, že je to jediná možná cesta, že sa na nej nemôže zastaviť. Ja len dúfam, že sa na nej nezastavíme my a neostane niekde iný. Pán Zosovský, ja pre vás ešte trošku preformulujem tú otázku. Bola výborná tá otázka. Bola výborná a predsa trošku prispôsobím euroskeptikovi. Čo z opatrení, ktoré by niekto možno označil za eurofederalistické, sú podľa vás priateľné? Spoločná mena a podobne. Keďže sme v knihkupectve, nedá mi, aby som nezačal s drobnou anekdotou z môjho života. Keď som pred 7,5 rokom slávil 50-ku, tak som mal asi 21 kamarátov pozvaných na túto oslavu. Keďže a sme medzi regálmi a sám mám doma asi 4,5 tisíca kníh, ak je jedna, ktorá ma rozhodujúcim spôsobom nadchla, tak to bola tá, ktorú malo 7 z tých 21 hostí, to boli aj dámy, ktoré takto neuvažovali, takže skoro polovička z mužských hostí, nemala nič lepšie ako nápad, čo mi doniesť okrem fľaše koňaku. Bola neuveriteľná biblia rozumného postoja k
keď som ju čítal, hovoril som o jej žene, to som jej snáď diktoval, tej ženskej. To snáď je presne to, čo hovorím. Tá knižka sa volá Statecraft a jej autorkou je baronka Margaret Thatcherová. A tam je odpoveď na túto otázku. Európska integrácia, ako hovorí baronka Thatcherová a ja s ňou jedným dýchom, mala zastať v Maastrichte. A ja dodávam, a tie kolaje, ktoré ležia za Maastrichtom, sme mali vytrhnúť, predať do kovošrotu a postaviť tam betonovú zarážku. Vtedy by bola Európa slobodného trhu, slobody pohybu osôb, Európa, akú sme my chceli. To je presne tá definícia a neviem, či sa v tomto regáli vyskytuje. Ale keďže som učiteľ a bývam i svojimi študentami, aj keď môj predmet je menej ducha povznášajúci, sú to choroby kožné a pohlavné, tak sa ma niekedy pýtajú, ako im odporúčam literatúru. Ja vám odporúčam na tému budúcnosti rozumnej a možno smutne reálnej dve knihy. Jednu napísal Patrick Buchanan a volá sa Smrť západu. A druhá, ktorú vám odporúčam, je táto knižka baronky Thatcherovej. V tom je teda moja odpoveď na tú otázku a tá reč o tých fondoch, ktorá tu zaznela od kolegu, k tomu vám poviem jedno. Dlho som si myslel, že som jediný, ktorý to takto hranato pomenuje, ale potom som to v rozhovore v týždni čítal takmer rovnako z úst Eugena Jurzicu. Ja vám poviem jedno. Považujem eurofondy za diablové peniaze. Každá krajina sa má starať o to, aby sa zlepšovala. Má makať a dreť. Má si prípadne požičať a potom splatiť. Má proste vziať svoj osud do svojich rúk a neotrčať dlane k nejakým eurofondom, keď príde povodeň, keď príde to alebo ono. Je absolútne normálne, aby sme sa solidárne a súcitne zapojili do pomoci potrebným. Ale aby sa s niečím počítalo, ako s trvalým vkladom niekoho do niečoho, považujem od samej podstaty za škodlivé, keď viem, že tým zbudí možno nenávisť a nelásku. Ja si myslím, že každý má pracovať na svojom osude. Tí chlapi, ktorí sadli so svojimi ženami, často dojčiacimi a s dvoma deťmi, do štvorkolesových vozov a tiahli na omahu a tiahli ďalej, na konci nevedeli, či toho večera budú oskalpovaní, smední, hladní alebo zabití. To všetko boli možnosti. Ale vzali osud do svojich rúk a išli. Go West. A nevedeli, kde budú nocovať. Nebola tam hygienická služba, neboli tam škôlky, ani detské kliniky. Proste išli. Toto sme absolútne stratili. My dnes, a žiaľ Bohu, mnohé významné politické i pravicové strany si kupujú hlasy svojich voličov. To, čo zaznelo od kolegu Geista, že tí Nemci povedali, ale my máme iné podmienky, my si môžeme dovoliť to prekročiť. Nie, nemali možnosť dovoliť si to prekročiť. Lebo Clara Pacta, Boni a Minci neexistuje zôvodnenie. I veľký Helmut Kohl si kupoval priazeň voličov tým, že ich podkupoval. Do extrému to dovedli grécki politici, praví i laví. To znamená, žiaľ Bohu, tá otrčená dlaň a nie vlastná zodpovednosť je cestou do pekla. Je cestou do pekla absolútnou. Lebo ja úplne chápem, že pri krutej povodni pomôžeme, dodáme, urobíme. Ale aby sa trvale otrčala dlaň, je chore. To, že Taliani za 50 rokov nezdvihli Sicíliu a Sardíniu, je ich problém. To, že my budeme musieť dvíhať juh Slovenska a východ, je náš problém. Náš problém nemá to, kto čo za nás riešiť. Po svojej podstate je to choré a nenormálne. A hovorím, že je teda na nás, na všetkých, aby sme neotrčali dlaň, aby sme sa nenechali korumpovať politikmi za vianočné prídavky k dôchodkom, za chvíľku budem dôchodca, nechcem ho. Dokonca teraz poviem kasírske slovo. Prídavky na deti, alebo podpora teda takáto, je vo svojej podstate protirečením v sebe samom. Lebo považujem za primerané, aby podporu dostávali deti, ktoré sú potrebné. Kto je teda potrebné, toto pekné, také klasické, biblické, ktoré to ozaj potrebujú. Ale domnievam sa, že by podpora nemali ju dostávať dokonca ani moje deti a už vôbec nie deti nebohého Rezeša. Jednoducho vo svojej podstate sa má dávať podpora a pomoc len tam, kde si nemôže osoba, rodina, obec, región pomôcť sami. Ale tento celý svet súčasný, vyspelý a bohatý, sa rúti do záhuby tým, že prestáva niesť o zodpovednosť za seba samého, ale čaká neustále na to, že niekto niečo za ňho vyrieši. A v tom
Je to najhoršie, čo sa vlastne v Európe stalo. A stalo sa to na vlne absolútnych 50 rokov mieru, rastu blahobytu a stúpania všetkých pohodlí a vymožeností, ktoré existovali. Neboli sme ochotní utiahnuť si opasok. Teraz hovorím o Európanoch. Slováci mali komunizmus, aj Češi, takže to je trošku iné. Ale Nemci začínali po vojne z ničoho a v rozbombardovanej krajine. Ale potom chceli prvé auto v rodine, potom druhé a potom už aj tretie. A dôsledkom týchto požiadavek je Volkswagen v Devínskej Novej Vsi a nie vo Wolfsburgu, pretože odišli výrobcovia tam, kde nechceli tretie auto. To znamená, nech sa zamyslia nad sebou všetci tí politici, od veľkého Helmuta Kohla až po úplných podvodníkov v Grécku, čo robili a ako kam doviedli svoje krajiny tým, že korumpovali svojich voličov. Pán Geist ešte chcel mať reakciu na reakciu a potom už poďme. Ja som rád, teda je zaujímavé, že sme dostali od debaty o európskej integrácii k debate o tom, že čo má byť úlohou štátu a politikov, ale to je jedno. Ja by som sa chcel len tak akože spýtať, hej, že poprvé, čím sme mali vytrhať tie koláje, ktoré boli za Maastrichtom? Čo má zakázať pokračovať? Akým spôsobom máme zastaviť túto európsku integráciu? Čo to má zakázať? Nerozumiem naozaj tomu. Druhá otázka je, aký je rozdiel medzi tým, keď sa z nejakého európskeho rozpočtu v úvodzovkách pomôže tomu chudobnému Slovensku, lebo efektivita tej pomoci je naozaj otázna, a keď sa pomôže z nejakého slovenského rozpočtu. Prečo by to slovenské, teda prečo by to ten východ Slovenska si nemal pomôcť tými vlastnými silami vyraziť na tú prériu, proste dojsť niekde tam ďaleko a založiť tú novú zem, vykynožiť tých divochov, ktorí tam boli predtým a proste založiť novú šťastnú budúcnosť. Naozaj tomuto tiež nerozumiem. A po tretie, ináč bol celkom zaujímavý experiment, on bohužiaľ sa nedá uskutočniť. Keby niekto spravil taký prieskum medzi tými naozaj hrdinskými mužmi, ktorí nasadli do tých vozov a išli niekde ďaleko na západ, a mali na krku, teda museli sa starať o ženu a tie dve deti a nevedeli, či ich naozaj na konci dňa neoskalpujú alebo či oni budú skalpovať. Keby sa ich spýtali, či by namiesto toho radšej nešli spať a nevedeli, že ak niekto ochorie, postará sa o neho zdravotnícky systém a keď pôjdu do dôchodku a nebudú môcť teda pracovať, dostanú dôchodok, že či by teda uprednostnili tú domnelú slobodu alebo by uprednostnili tú slobodu, ktorú vám dáva určitá sociálna sieť. Ale to je čisto básnická otázka, viem, že sa v nej nikdy nezhodneme, pretože to je rozdiel o filozofickom názore, takže len tak. Otázky zatiaľ zostanú rečnícke, dáme priestor otázke z publika. Dobrý deň, no, ja som trošku šokovaný z toho, že poslanec Národnej rady tu jedným dýchom obhajuje genocídu Indiánov, ultrapravicových politikov, reční tu proti prídavkom, hovorí o otrčanej dani, pritom 20 rokov pôsobil v inštitútoch a organizáciách, ktoré prečerpali 100 tisíce korún alebo milióny korún na pofidérne akcie, analýzy, skúmania v neúspešnej, trhovo neúspešnej strane, o ktorej už nebohý Jan Michelon napísal, že dávno mala zmiznúť z politickej scény, pretože predstavovala 0,0 2 promile. Ale niečo iné som sa s pán Osudský chcel opýtať. Verím, že ako poslanec Národného zhromaždenia, a teda platený aj z mojich daní, nerozprávate na medzinárodných fórach veci nedôstojné poslanca typu označovanie celého jedného gréckého národa slovom podvodníci, francúzskeho prezidenta podvodník a zároveň barónky Thatcherovej, ktorá rozpútala vojnu o Falklandské ostrovy, ktorá chránila generála Pinocheta na úteku, donedávna sa s ním stretávala, tak ja verím, že za moje peniaze takéto nezmysly ultrapravicovej propagandy nerozprávate na medzinárodných fórach. A teraz vám položím otázku, keby ste nám mohli trošku objasniť pôsobenia štruktúry tých pravicových, teda nie pravicových, pardon, tých bruselských iluminátov, ktorí nám tajne kontrolujú životy. To by ma hrozne zaujímalo. Ďakujem pekne. Kolega, my sme možno chronicky neúspešná strana. Neviem, ako sa to znáša s faktom, že ma oslovujete ako poslanca, ale zrejme sa našli nejakí, ktorí chronicky neúspešného zvolili. Pokiaľ ide o zloženie parlamentu, je vždy zrkadlom občanov, nie lepšieho zrkadla a parlament vždy vyzerá tak, ako voliči. A to je to, čo môžem povedať o sebe a o mojom pôsobení.
V zásade som veľmi málo miliónov za 20 rokov pomíňal. Slúžil som svojej fakulte a svojej univerzite a svojim študentom, občas aj pacientom a potom som bol dvakrát poslancom Národnej rady. Bola to vôľa voličov, tak ako bola vôľa voličov, že tam je Ján Slota alebo hocikto druhý. Je to jednoducho tak, je zbytočné vyjadrovať sa k tomu ďalej. To, že považujete političku, ktorú dodnes považuje Veľká Británia a jej ľudia, jej občania za jednu z najvýznamnejších, ktoré jediný samozrejme môže konkurovať veľký Sir Winston, ktorú by ste bezpečne označili za pravicového vojenského štváča a extrémistu, zaručenie, to by sa mu neud. Inak doučiť sa trošku históriu, ak dobre viete, tak tú vojnu o Falklandy začali začali ako viete, Argentínčania, ktorí prišli a všetkých 900 ľudí, ktorí chceli byť súčasťou impéria jej veličenstva, sa pokúsili privteliť diktátorskému argentínskemu režimu. Ak toto neviete, tak je pekné, že sem chodíte občas niečo prečítajte z regála. Dobre. Kde ležia Falklandské ostrovy? Je zbytočné hovoriť o tom, kde ležia Falklandy. Viete, čo je podstatné, človeče? To, či si tých 900 ľudí praje byť podanými jej veličenstva Alžbety II. Ako sa 900 Britov ocitlo pri argentínskom pobreží? No, neprišli tam 3 dní predtým. Ak si bude 5000 Gibraltarčanov prijať byť podanými jej veličenstva, je absolútne sväté právo Anglicka brániť ich sväté právo. Pán, to znamená, je to ich vôľa. Slovník, jej veličenstvo. Áno, hovorím o jej veličenstve. Taký proste, ako viete. A pokiaľ ide o generála Pinocheta, mám tomu jednu kategorickú pripomienku. Viete, v tom istom čase, keď španielský sudca dával podnet na zatknutie Pinocheta, sa po červenom koberci z okolností v Spojenom kráľovstve presúšal Tian Zemin. Ak vám to niečo hovorí, bol to hlavný vodca vrahov z námestia Tiananmen. A ten sa v tom čase bez hrozby prokurátora a zatýkača medzinárodného ponivieral po červenom koberci v Londýne. Takže je dobré mať rovnaké metre, keď už teda hovoríme o diktátoroch a extrémistickej baronke Thatcherovej. Ako hovorím, účet baronke Thatcherovej a zrovnosti... Môžete sa opýtať britských robotníkov na baronku Thatcherovej? No, viete, to je tak. Môžeme sa spýtať britských robotníkov, na čo chceme. Tí, ktorí sa pýtali Američanov na Ronalda Reagana, sa pýtali robotníkov i nerobotníkov. Ronald Reagan vyšiel ako najväčšia postava amerických dejín 20. storočia, ako prezident najvýznamnejší. Čo je veľmi pekné a radostné a tiež by ste ho bezpečne zakategorizovali ako pravicového extrémistu. Takže od vás takáto nadávka je priam poklonom. O tých tajných spolkov v Bruseli, čo teda riadia celý svet. Sú alebo nie sú? Riadia to celkom netajní úradníci s celkom slušnými platmi, ktorí nie sú vôbec tajní, ale majú na dverách cedulky a mená. Nie je na tom nič tajného ani iluminátneho. Je to proste štruktúra, ktorá plodí seba samú a ktorá plodí i svoje produkty. A to je celé, nie je na tom nič tajné. Dobre. Pán Geist niečo povie, ale nie k diktátorom. Tým netajným úradníkom. V podstate moderný štát si vymyslel inštitút byrokracie, štátnej správy a zatiaľ nepoznal žiaden moderný a úspešný štát, ktorý prežil, ktorý by tento inštitút nemal. Preto nepozná dokonca ani medzinárodnú organizáciu, ktorá by nemala svoj správny aparát a chce niečo reálne robiť. Preto nechápem, prečo by mali byť tí nejakí tajní či netajní európski úradníci niečím výnimočné. Zásadné rozhodnutia na európskej úrovni prijímajú zástupcovia členských krajín a po väčšine prípadov s nimi musia súhlasiť aj poslanci Európskeho parlamentu. Európska komisia, ak chceme hovoriť o nejakej streche toho zvláštneho spolku, tých tajných či netajných úradníkov, je koniec koncov tiež volená zástupcami členských krajín a Európskym parlamentom. Preto nechápem, čo je na tom také démonické a iné oproti vláde a administratíve, ktoré fungujú v členských štátoch. Tu v strede sme mali otázky, nech sa páči. Ďakujem. Pán Geist mi teraz trošku vlastne zobral veci, ktoré som aj ja chcela povedať. Som rada, že prvýkrát tu padlo to slovo Európska komisia, pretože doteraz tu boli nejakí tajní úradníci, ktorí riadia náš život, ale pán poslanec vôbec nepovedal, že teda ide o Európsku komisiu. Kritizovať Európsku komisiu za to, ako funguje,
je podľa môjho názoru hlúposť, lebo ona takto fungovala už v tom roku 2004, keď sme vstupovali, fungovala od samotného začiatku a má to vpísané do svojej DNA, že jednoducho je to tá inštitúcia Európskej únie, ktorá nereprezentuje názory štátov, ale jednoducho koná ako keby v mene únie, alebo snaží sa o tú, o to, aby tá únia možno bola naozaj vnímaná ako jeden celok. K tomu, že sú tí úradníci nevolení a neodvolateľní a podobne, podobne je to aj so zamestnancami ministerstiev. Tiež môžeme spochybňovať ich kvalifikáciu, môžeme spochybňovať to, že to sú ľudia, ktorí pripravujú legislatívne návrhy na národnej úrovni, ale jednoducho nie sú nejako kontrolovateľní z našej strany. Potom sa tu hovorilo o prelieskách, o banánoch a ja pridám povedzme ešte uhorky. Nikdy neboli zakrivené banány ani uhorky zakázané v Európskej únii. Išlo skrátka určenie nejakej akosti. A takisto ako rovné banány sme si mohli kúpiť aj zakrivené banány. Ide o technickú harmonizáciu, ktorá jednoducho patrí k spoločnému trhu. Ak sa mala integrácia zastaviť po Maastrichte, teda v tom roku 1993, myslíte si, že môže spoločný trh efektívne fungovať bez jednotnej meny? Myslíte si, že môže spoločný trh fungovať bez technickej harmonizácie? Keď ja na Slovensku vyrobím preliesku, ktorá zodpovedá mojim predstavám, nikto mi ju trebárs vo Veľkej Británii nekúpi, pretože oni povedia, že majú prísnejšie pravidlá. Preto sú tie spoločné európske pravidlá. Ako ja nevidím vôbec nič zlé na technickej harmonizácii, nič zlé na tom, že sa stanovujú rovnaké pravidlá pre banány, pre uhorky, pre preliesky a tak ďalej. To, že sa tu spomínalo slovo federácia, považujem za veľmi odvážnu myšlienku, ale je dobré, že sú ľudia, ktorí to vyslovia. Pretože aj Robert Schuman a Jean Monnet, keď pripravili plán vytvorenia SUO, boli na svoju dobu veľmi, veľmi odvážni, že chceli uhlie a oceľ a teda príslušné odvetvia spojiť pod vládu nadnárodnej inštitúcie. Čiže odovzdať v podstate moc niekomu inému. Takže ono to k tomu smeruje, aj keď my si možno dnes povieme, že to je úplne absurdné. A mal som ešte jednu, ale... Dobre. Asi je všetko. Dobre. Pán Osusky s mnohým súhlasil, tak som teda dobre čítal jeho prikyvovanie. Nie so všetkým. Ale ak by ste sa mohli vyjadriť predovšetkým k tomu, že či môže byť spoločná Európa bez harmonizácie technickej a inej. Bez spoločných pravidiel. Musím povedať, že samozrejme môže byť. Tak ako môže existovať slovenská brinza, i keď nesplňa niekým určené bakteriálno-kriteriálne hodnotenia, ale nás učí staročná skúsenosť, že to funguje, tak som hlboko presvedčený, že slovenské drevospracujúce podniky môžu vyrábať isté preliesky, ak na aké si trúfneme finančne, a ak by mali zakázku z Anglicka, som hlboko presvedčený, že dokážu vyrobiť na túto zakázku 500 preliezok s takým rozchodom a s takými rozostupmi, aké vyžaduje objednávateľ. Domnievam sa teda proste, že máme veriť i svojim partnerom bez harmonizácie. Ja neviem, ako je to s harmonizáciou Rolls-Royceov, ale existuje u nás skúšobňa liekov všetkého možného. Ja som lekár a musím vám povedať, že mi niekedy nejde do hlavy, ako liek, ktorý prešiel švajčiarským liekopisom, je teda schválený švajčiarským inštitútom, alebo liek, ktorý prešiel Food and Drugs Administration v Spojených štátoch, musí u nás byť ešte podrobovaný ďalšiemu skúmaniu. Skutočne mi to pripomína niečo také, ako že by v Albánsku mali kontrolovať kvalitu Jaguárov. Myslím, Audi Jaguárov. Domnievam sa, že rôznorodosť a technická nezglajšaltovanosť všetkých vecí okrem elektrických zástrčiek, áno, je absolútne v poriadku a nevidím nejaký dôvod, prečo by to mala byť neschodná cesta. Jednoducho domnievam sa, že tak ako brinca je dobrá, tak ako špikové kosti, môj nebohý otec hrozne rád v polievke uvarené vyklepával na chlieb a jedol ich. A potom sme sa dozvedeli, že špikové kosti sú odpad, ako odpad sa nesmú predávať. Neviem, či aj to už sa medzi tým zase vrátilo k norme, zdravému rozumu. Tak sa jednoducho domnievam, že existujú rôzne pohľady na rôzne veci. A včera som sa z rôzov dočítal, že napríklad vo Švédsku sa odhlasovalo, že lekár nemá mať právo na výhradu svedomia. No dobre,
U nás sa o to bojuje. Na Malte napríklad neexistujú potraty ako inštitúcia. Inde existujú. Teraz čo má robiť Európa? Prispôsobiť sa Malte a Írsku? Alebo naopak zlomiť Maltu a Írsko a prispôsobiť ich Európe? Domnievam sa, že je to slobodná voľba občanov. A až si zvolia na Malte parlament, ktorý zavedie potraty, ako u nás zavedli komunisti v roku 52, bez toho, aby bol parlament demokraticky zvolený, podotýkam, ale dneska to považujeme za výdobytok, tak potom si to na Malte zavedú. Kým si nezavedú zabíjanie zdravých, nenarodených detí, tak je to ich slobodná vôľa. A poviem za absolútnu nehoráznosť technicky to harmonizovať. To znamená, myslím si, že tisíce vecí okolo nás môžu byť na rozhodnutí tých ľudí, ktorí s tým žijú, a je absolútny nonsens, aby im do toho zasahoval niekto preto, lebo on vie, že aj pre tých to bude lepšie. Môžem tomu len jednu vec povedať. Spoločný trh, voľný pohyb služieb funguje napríklad aj na tom princípe, že služby, ktoré sú morálne otázne, nie sú harmonizované. Takže naozaj tie potraty si každý môže, prostitúciu si každý môže po svojom riešiť. No, ja len dúfam, že pán poslanec nemyslí, že v každej krajine zaviedli potraty komunisti a nedemokratickým spôsobom. Ale ja som chcel povedať jeden možno šokujúci fakt, že Albánsko kontroluje kvalitu Jaguarov a Rolls Royceov. A nie je tak, že by kontroloval každé jedno auto, ktoré tam príde, ale proste ako náhle akýkoľvek výrobok vstupuje na albánsky trh, tak musí prejsť určitou kontrolou, nazvime to tak. Či je to kontrola fyzická, alebo je to kontrola proste procesu, ktorým je vyrábané. Ak nechceme, aby sa toto dialo v každej z 27 členských krajín, máme jedinú možnosť mať spoločné pravidlá, na základe ktorých je takýto výrobok autorizovaný v celej Európskej únii. Ak pána poslanca mrzí, že liek, ktorý je vyrobený vo Švajčiarsku alebo spĺňa švajčiarsku normu, musí byť ešte špeciálne autorizovaný v krajine EÚ, alebo ako mrzí, že liek, ktorý je autorizovaný v USA, musí byť špeciálne autorizovaný v EÚ, no ja mám na to jedinú odpoveď. Spoločné pravidlá, harmonizácia. Spoločné pravidlá, ktoré umožnia, aby výrobok, ktorý vstúpi na jeden trh, bol kompatibilný a priateľný na inom trhu. Čiže z tohto dôvodu, akože ja nechápem nejaký odpor voči harmonizácii a zároveň tu nejaké brojenie proti kontrolovaniu kvality. A pokiaľ ide o slovenskú brinzu, no ako ono ten proces spolupráce a zbližovania pravidiel alebo noriem je vždy taký viacvrstvový, on nie je čierno-bielý. To znamená, že možno, že poviem to trochu nadnesene, slovenská brinza naučila ostatné krajiny EÚ, že je možné vyrábať a bezpečne konzumovať aj tento výrobok. A pokiaľ viem, nikto zatiaľ jej výrobu a konzumáciu nezakázal, to znamená to, že bola vytvorená určitá výnimka, špeciálne pravidlo pre ňu, opäť iba dokazuje, že ten systém, je flexibilný, pretože určitá flexibilita je tu potrebná. Ďalej stručne. Viete, ja sa domnievam, že by sme mali veriť, tak ako tu hovoríme o spoločnej Európe, veriť svojim demokratickým, vyspelým a civilizovaným priateľom. Ja sa jednoducho domnievam, že keď je Britom dobrý Jaguar, tak to nemám preveru. Ak je Švajčiarom dobrý liek na vysoký tlak, nemám to čo preverovať. Et vice versa. Ak Slováci jedia brinzu bio a úplne podľa pána profesora Libora Eberingera tú najzdravšiu, tak nám môžu veriť, že sa nechceme zahúbiť. To znamená, ak má každá z 27 krajín svoju demokratickú ústavu, ja nepotrebujem bichlu ďalšej ústavy. Pretože každá z tých krajín je demokracia a každá má demokratickú ústavu, ináč by asi nebola prijatá do tohto pánskeho spolku. A v tom prípade nepovažujem za potrebnú žiadnu ďalšiu ústavu, pretože tá ústava je dobrá pre každého tak, ako ju má. Samozrejme, Američanom stačí ústava, ktorá zniesla za 200 rokov niečo cez 20 doplnkov. My sme na Slovensku po prvej Mečiarovej ústave urobili v prvej revízii 98 zmien. Samozrejme, je to rôzna kvalita. Ale chcem len teda povedať to, že tí, ktorí najviac hovoria o tom, ako sa máme integrovať a normovať, neveria svojim britským, nemeckým a švédským spolubratom. Ja by som Kinilentil Durures pred 20 rokmi kľudne užíval na srdcové arytmie i vtedy, keby som vôbec nemal atest do šuklu. Pretože si myslím, že to, čo švédsky šukl pustil na svojich obyvateľov, tomu môžem veriť. To je možno otázka zdravého rozumu alebo byrokracie. Ale čo by robila celá byrokracia, keby nenormovala? Mal som dve otázky na teba, Rado.
hovoril si o tom, že ako sa Švédsko a Nemecko priblížilo za tie posledné roky integrácie. Hovoril som o Nemecku a Grécku. Hovoril som o Nemecku a Grécku. O Švédsku. Naozaj si presvedčený, že tak tieto dve krajiny k sebe tak veľmi priblížili? Ako keby sme porovnali HDP v týchto dvoch krajinách pred 30 rokmi, keď Grécko vstupovalo, a keď vezmeme tých 30 rokov finančných transferov, keď sme spočítali všetky tie miliardy Deutschmark najprv a potom eur, ktoré prešli do Grécka, že či naozaj došlo k takému výraznému zblíženiu týchto dvoch krajín. A druhá otázka. Keď sa hovorilo o tých tajných spolkoch, o tom, že teda všetko, jak si hovoril, že vlastne všetky rozhodnutia sú demokratické rozhodnutia všetkých členských krajín. Predpokladám, že sa pamätáš na predchodkyňu Lisabonskej zmluvy, Európsku ústavu, a o tom, že boli dva referenda, aspoň ja si spomínam na dva referenda. Boli ich viacej, ale ako ja si tak pamätám dve. Typnem ktoré. A myslím, že si typneš veľmi správne, francúzske a holandské. A potom sa vynegociovala Lisabonská zmluva. A španielské bola luxemburské. Áno, v poriadku. Len keď hovoríme o demokratickom rozhodovaní, tak tu bolo nejaké odmietnutie. Potom sa robilo nejaké renegociovanie, bola prijatá podpísaná Lisabonská zmluva, ktorá je v podstate len zakamuflovaná ústavná zmluva, pretože tam tie rozdiely sú minimálne, len tá forma je rozdielna, ale podstate je rovnaká. A už bolo len jedno referendum. V celej Európskej únii sa vyvinula maximálna snaha, aby bolo už len jedno referendum, ktoré muselo byť, pretože írska ústava sa nemohla podviesť. A to bolo neúspešné. Potom sa urobilo to, že sa celá tá plejáda eurooptimistov, euronadšencov, eurofederalistov vrhla na Írsko a v podstate dokopala Írov k tomu, aby v tom referende nakoniec tú ústavu. Ako ty celý tento proces považuješ za dôkaz toho, aká je celý ten proces európskej integrácie, vychádza od občanov a vlastne tí politici rešpektujú vôľu občanov a proste robia len to, čo občania chcú, tú hĺbšiu integráciu? No, na tú prvú otázku, určite som si bližšie ako v roku 45, ktorý som použil ako ten referenčný bod. A bol by si ešte bližšie, ak by tá integrácia bola hlbšia a intenzívnejšia. To je jediná možná odpoveď, čo na to môžem dať. A pokiaľ ide o tú druhú časť, ja osobne v celom tom procese nevidím rozhodnutie, ktoré by neprijali buď občania, alebo ich demokraticky zvolení zástupcovia. Ktoré rozhodnutie tam neprijali? Jedný z nich. Francúzske referendum, občania. Holandské referendum, občania. Rozhodnutie o tom, ako bude ratifikovaná Lisabonská zmluva, v ktorej krajine v konečnom dôsledku demokraticky zvolení zastupcovia týchto občanov. Ratifikácia v parlamentoch demokraticky zvolení zastupcovia týchto občanov. Prvé referendum v Írsku občania, druhé referendum v Írsku občania. Možno mi niečo ušlo, ale ja som nepozoroval v Írsku zástupcov, teda nejakých eurooptimistov alebo kohokoľvek, ktorí kopali ľudí, aby proste volili istým spôsobom. Íri mohli takisto, ak mohli slobodne rozhodnúť predtým, tak takisto slobodne mohli rozhodnúť potom. A to takisto hovorím preto, pretože ja osobne si nemyslím, že referendum je v každom prípade to najlepšie, alebo že referendum ako také, ako spôsob rozhodovania nemá v sebe skrytých niekoľko rizík, a to základné riziko je, že to referendum vôbec nemusí byť o otázke, ktorá sa v tomto referende kladie. Hej? Ale to je úplne jedno. Takisto, ako sa mohli rozhodnúť v prvom referende slobodne, takisto slobodne sa mohli rozhodnúť v druhom referende. Dokonca druhé referendum sa uskutočnilo v zákonnej lehote potom, a teda v takej zákonnej lehote, ako sa mohlo uskutočniť. To znamená počase, ktorý predpisuje írska ústava na opakovanie referenda. A pokiaľ ide o otázku opakovania referenda, akože filozofickú otázku, či sa môže opakovať referendum, netuším, prečo by sa nemohlo opakovať referendum. Dokonca o tejto istej otázke. Tak ako poslanci môžu počítať. Ja sa pýtam na to, že prečo sa neopakovalo vo Francúzsku pri Lisabonskej zmluve. Pri ústavnej zmluve, hej? Áno, keď sa povedalo nie,
tak sa opakovalo, aby sa povedal áno v Írsku. Keď sa povedalo v Francúzsku nie, neopakovalo sa, že či teraz už povedia ľudia áno, ale a v Holandsku, či teraz už ľudia povedia áno. No neopakovalo sa, pretože teda neopakovalo sa z dvoch dôvodov, opakovalo sa z jedného dôvodu, z tých istých dôvodov v Írsku. Proti ústavnej zmluve v konečnom dôsledku bol väčší politický otvor ako proti Lisabonskej zmluve. A okrem toho, Lisabonská zmluva bola chápaná ako opäť demokraticky zvolenými zástupcami občanov členských krajín Európskej únie. Bola chápaná ako nevyhnutné, ako proste niečo nevyhnutné, čo potrebujeme na to, aby mohla Európska únia ďalej fungovať. A potom, ako sa prešlo niekoľkoročným rokovaním o ústavnej zmluve, ako sa prešlo niekoľkoročným obdobím reflexie, niekoľkoročným dohadovaním Lisabonskej zmluvy, už nebola politická vôľa na vyrokovanie ďalšej novej zmluvy v Írsku. Preto sa to referendum namiesto toho opakovalo s tým, že Írsko dostalo určité výnimky, určité špeciálne pravidlá. Zdá sa, že írskych občanov to presvedčilo. Nerad by som tvrdil, že írski občania sú hlúpi alebo nesvojprávni, alebo nerad by som tvrdil, že v tom prvom referende boli múdrejší a svojprávnejší ako v tom druhom referende. Proste je to demokratický inštitút takisto, ako keď tá voľba prebehla v parlamentoch členských krajín. Čiže dúfam, že som odpovedal. Odpovedal som. Referendum skutočne nie je jediný možný nástroj, ak nerátam unikátny švajčiarsky model lokálnych referendum. O referendum by sme sa mali uchádzať vtedy, ak sa rozhoduje o veci s ďaleko siahlými následkami. V dejinách našej štátnosti po páde komunizmu boli také udalosti tri. Referendum sa konalo len v jednom prípade, pri vstupe do Európskej únie. Hlasoval som za, spolu s tesnou väčšinou účastníkov, teda s tesnou väčšinou ľudí, ktorí sa zúčastnili, sme odhlasovali vstup do Európskej únie. V dejinách Slovenska boli ešte dva momenty, keď malo byť referendum, z podstaty veci. Prvé bol rozpad Československého štátu. Tam bolo absolútne ústavné konať o tejto veci referendum. Referendum sa nekonalo, pretože tak ako Václav Klaus a česká elita, tak Vladimír Mečiar vedel, že zrejme ani v jednej z dvoch polovičiek by to referendum neskončilo kladným výsledkom v prospech rozpadu Československa. Preto sa nekonalo. Pokiaľ ide o tretie referendum, som minimálne hrdý na to, aj keď mi je to málo platné, že som bol jeden zo signatárov žiadosti na ústavný súd vo veci rozhodnutia o tom, že na Slovensku sa má Lisabonská zmluva prijímať referendum. Rovnako tak, ako bola prijímaná vo Francúzsku. K tomu len malá poznámka. A to je tá otázka tej integrácie a rovnosti a nie národných záujmov prevažujúcich u silnejších. Keď sa Francúzom z úplne opačných príčin, ako by sa to OKS nepáčilo, tá ústava, poslali tú ústavu do čerta, tak sa minimálne musel premalovať štít a vymeniť väzba na tejto diplomovej práci. Keď to urobili Íri, tak tým sa to proste strčilo pod nos ako psovi, keď sa pocíká mladé štenia na chodbe a kvôli ním sa nič nemenilo, dali sa im nejaké výnimky. Ale proste už odrazu bol veľký rozdiel, či meníme ústavu kvôli Francúzsku, alebo nemeníme kvôli Írsku. Chcem teda povedať ešte len jedno nakoniec. O tejto ústave hlasovali reálne niektoré krajiny hlasom ľudu, ako sa malo. A je zvláštna zhoda okolností, že teda v matematicky vyjadrenej troch štvrtinách týchto krajín, kde bol ľud dotázaný, bola odpoveď nie. Napriek tomu sú všetci hlboko presvedčení, že ľud Európy miluje túto vec. Ja sa vám chcem spýtať, ktoré to boli krajiny, ktoré to hlasovali a aké tri štvrtiny, nerozumiem tomu. No, ak sa robili štyri referendá a tri dopadli no, tak sú to tri štvrtiny. Nie je to tak. Robilo sa 6 referend, dvakrát v Írsku, raz áno, raz nie. To bolo o Lisabonskej zmluve. A 4 referenda, ktoré sa týkali iného dokumentu, právne iného dokumentu, s iným obsahom, z ktorých 2 dopadli kladne, 2 dopadli záporne. A v niektorých krajinách, kde by sa mohli konať referenda, sa referenda nekonali, pretože sa ratifikačný proces zastavil. Čiže taký je faktický stav. Hej. Čiže a je ťažké spájať referenda o Lisabonskej zmluve a referenda o ústavnej zmluve, keďže sú to 2 dokumenty. Nebudeme si klamať do veci. Ja som chcel len takú technickú otázku, že
čo také ďaleko siahle prinášala pre Slovensko Lisabonská zmluva, že sa o nej malo konať referendum? To, že otvorila okrem iného dvere postupnému možnému väčšinovému hlasovaniu. Samozrejme, nenastúpilo to brutálne v prvej chvíli, ale predstava, že sa raz bude o daniach, nedaj Bože, hlasovať väčšinovo, že sa bude hlasovať teda o tom Eichlovom návrhu, aby láskavo tí malí Havinkovia zglajšaltovali svoje dane, to ma desí. Ak to odsúhlasia všetky členské krajiny. Áno, no videli sme, čo sa dokázalo s Írskom a čo je to odsúhlasenie. Nie, ak to odsúhlasia vlády všetkých členských. Tak, a tu sme u toho. Opäť sme u tých, ktorí sa na samom počiatku nespýtali svojich občanov. Prečo? A medzi tým je to 67. vláda, samozrejme, ale na počiatku, a to je ten problém, že ak na počiatku sa ten gombík zapne krivo, tak potom sú všetky ďalšie krivo zapnuté. A k tomu len jedno, my sme teraz riešili v parlamente, ešte budeme aj zajtra riešiť ten problém návrhu zákona, ktorý prichádza v čase kratšom ako 6 mesiacov po neúspechu prvého, s tým, že sa v ňom zmení pár slov. Právny expert Rado Procházka povedal, že sa to nemá, na základe toho boli vyradené niektoré body z programu. Otázka teraz je, áno, že či je vôbec únosné, aby sa referendum v krátkom čase o danej veci, a to je závažnejšia vec ako nejaký zákon o regulácii odvetví, aby sa konala tak krátko a tak rýchlo. V niektorých amerických štátoch je napríklad možnosť usporiadať referendum o zrušení napríklad také veci ako je trestu smrti, ale ak to referendum neprejde, existuje jasná klauzula, za ako dlho sa smie konať ďalšie referendum o tej veci. A to nikdy nie je rok. Pretože to stanovuje základný zákon, tak isto ako základný zákon v Írsku stanovil, po akom čase vynikajúco. A to je presne to hovorím, ten náš základný zákon nebol schválený tak, ako mal byť. A umožňuje potom všetkým možným mnohým vládam ďalším, ktoré už neniesú zodpovednosť za ten prvý, rozhodovať nejakým spôsobom. A tu je napríklad otázka napríklad pomoci Grécku alebo Eurovalu. Keď bola premiérka Radičová v Nemecku, tak tenor tlače bolo, že Slovensko ukázalo kranfleky. Vy ste zrejme boli zhrození z toho faktu, že sme odmietli pomoc Grécku, ja to chápem. Je to vaša pozícia, v ktorej sa nezmieriteľne líšime, ale nemám s tým ani nejaký problém. Len chcem povedať jedno. Keby sa referendovo pýtali nemeckých daňových poplatníkov, či mienia platiť Grékom ich doterajší blahobyt, zaručenie povedia nie. No ale pravda je, že sa ich to nikto radšej nespýta. Jedna otázka. Existuje jedna krajina, kde sa pýtajú, teda nie je to krajina, je to štát, kde sa pýtajú občanov na to, aké chcú mať dane a aké chcú mať sociálne služby. Je to Kalifornia. A Kalifornia dostala ku krachu, pretože samozrejme každý občan chce mať čo najväčšie sociálne služby a čo najnižšie dane. Takže... Veľmi správne, len k tomu jedno. Samozrejme, že o našich daniach nebudem hlasovať, lebo som zaujatý. Ale o gréckych daniach si trúfam celkom zodpovedne hlasovať, lebo nie som zaujatý. A to je presne ten rozdiel v tejto argumentácii. Áno, máte pravdu. Ale je moja vec, že budem podporovať svojho, chvala Bohu, nemám takého syna gamblera a budem mu dávať prachy, aby hral. Ale ak by som mal podporovať nejakého suseda, tak to považujem za veľmi otázne. Dobre. Máme ďalšiu otázku, pripravenú, že aspoň 10 minút. Dobrý deň. Chcela by som sa spýtať, vy tu hovoríte o referende, ale by som to chcela spýtať o mladých ľuďoch napríklad, že koľko mladých ľudí má vo nejakú takú šajnu, čo vlastne Európska únia znamená, čo to pre nich môže byť, lebo my sme teraz mladí ľudia, naši rodičia za nás hlasovali a rozhodli, že áno, vstúpime tam. Ale my by sme mali tú federáciu a všetko to, čo má byť, my sme to mali tvoriť. A že mladí ľudí to vôbec nezaujíma, pretože nie sú k tomu podľa mňa vedení. Ja sa tak zaujímam o politiku, tak a chodíme na voľby, ale koľko mladých ľudí vôbec zaujímajú voľby? A keby bol podľa mňa referendum, koľko mladých ľudí by sa zúčastnilo referenda? A my budeme v produktívnom veku za pár rokov a nás to vôbec nezaujíma. A potom ďalšia vec je tá, že mne to príde, že v parlamente ako keby sa vôbec mladí ľudia nepočúvali, ale samozrejme zase to tým, že mladí ľudia to vôbec nezaujíma a vôbec vlastne my si netvoríme budúcnosť. A už keď si zoberám také školstvo, keď som človek chce študovať do zahraničia, tak aj Európska únia by ho podporila a tak ďalej, ale niektoré slovenské zákony ako keby boli proti
nejakom podporovaniu a blížia sa k bytočnej byrokracii a ľudia nemôžu natoľko využívať možnosti Európy a Európskej únie. Tak tomu by som spala nejaký komentár. Ja som to pochopil ako otázku na Radovala Kajsa. No, povedzme. No neviem, čo vám mám na to odpovedať iné, ako považujem depolitizáciu spoločnosti, ako stratu záujmu o politiku, o štandardnú politiku, o zastupiteľskú formu demokracie a formy prejavovania svojej vôle cez tieto štandardné kanály ako vážnu hrozbu, ako vážny problém. A to nie iba vo vzťahu ku Európskej únii, ale aj vo vzťahu ku štátu ako takému. Pretože ak dnes sa častokrát hovorí, a vlastne kolega to spomínal, že netuší, kto je Herman van Rompuy, aké sú jeho právomoci. No, tuším, to je, no, ale že čo robí, tak myslím, nie osobne, ale netuším, politicky. Aké sú právomoci toho tzv. Prezidenta, presne stáleho predsedu. Stáleho je to predsedu taký Európskej únie? Že... Tak viete, Európska únia nemá svoju televíziu a svoje noviny, ktorým by to vzdelávací systém je, ktorú? Má spravodajský kanál. Ktorý? To je nie oficiálny vestník nejaký alebo nič také, vzdelávací politiku v členských krajinách. To by už nepozerali, to by to bol vestník. No, 24 hodín denne, nie? Ale v akých jazykoch? A, sa bez STV viete, v akých jazykoch. Ale vzdelávací systém v členských krajinách je v rukách členských krajín, nie v rukách nejakej Európskej komisie. Ale mohli to využívať výhody všelijaké, ale nevyužívame. Ja by som bol strašne rád, ak by sa áno. Akože považujem za chybu vzdelávacieho systému na Slovensku, možno aj v niektorých iných krajinách Európy, že je stále príliš národný, že nie je európsky. Proste on ako keby nereflektoval ten fakt, že tie národné štáty sú istým spôsobom politickým a spoločenským a ekonomickým prežitkom. Ako keby nereflektoval fakt, že národné štáty v Európe, tie bývalé, sa už 60 rokov zbližujú a vytvárajú nejaký nový celok. Bohužiaľ, stále tu hovorím o nejakých národných dejinách a o nejakej proste... A to nie národne, skôr ide o to všelkové, to koncepcia toho napríklad, keď človek chce čudať do hrať zahraničia, tak mi to príde, že slovenské zákony a všetko robí proti tomu, aby sa to nepodarilo. Ja nie som expert na školstvo, ale na druhej strane zase, ak to pociťujete ako problém, a ak to pociťujete ako problém dostatok malých ľudí, tak ja len pevne dúfam, že tým najlepším spôsobom, ako proste ten problém začať riešiť, je začať ho riešiť cez tých, ktorí môžu rozhodnúť inak, a to sa nedá inak. Lebo ja by som veľmi rada využila túto európsku výhodu toho, že môžem cestovať a ísť hocikam vlastne, ale nedá sa to až tak na 100%, ako by sa to možno dalo. No neviem, čo konkrétne myslíte, ale ako určite sú krajiny, kde sa tie výhody, ktoré poskytuje európska integrácia, aj vďaka aktívnemu prispäťu tých krajín, môžu občania využívať viacej a sú krajiny, kde sa na to neprihliada. Tak veľmi. Peter Osusky je člen vzdelávacieho výboru parlamentu. Zhruba Polovský a ešte okrem toho som robil 8 rokov prorektora Univerzity Komenského pre medzinárodné vzťahy a gestora programu mobilitného Sokrates Erasmus. A musím povedať k tomu toľko, že samozrejme existujú krajiny otvorenejšie a uzavretejšie. Rímsky rektor Sapienci alebo Torre Vergata ti povie, zoberem ich, ale kde budú bývať, to je ich vec. Teda nie je to s postelou a s jedlom prikradenie. Je napríklad známe, že anglickí študenti hrozne neradi chodia na mobility. Prečo? Bo keď si v Edinburgu, tak je ti jasné, že ťažko v Európe nájdeš niečo lepšie ako Edinburg, kam by schodil. To znamená, že pokiaľ ide o tie jednotlivé osudy, poznám x ľudí za tie roky, ktorí sú absolventi Oxfordu, ktorí boli na PhD na Georgetowne, ktorí boli všelikde. Vonkoncom sa mi nezdá, že by Katarine Maternovej bránili zákony na Georgetown. Vôbec si nemyslím, že by doktorandi, ktorých exportuje niekedy aj k svojmu žialu vedec roka, profesor Masaryk, do amerických univerzít, že nemajú možnosť. Vonkoncom žiaden zákon im v tom nebráni. Poznám x dokonca spolužiakov mojho syna, ktorí študovali paralelne vo Viedni, alebo potom už len vo Viedni, alebo potom už len v Štrasburgu, alebo všelikde. Proste toto proste nie je pravda. I samozrejme, že ak chcete u nás robiť právnika, tak je vám možno menej zmysluplné, ak nechcete robiť povedzme ústavného právnika a cvičiť sa na americkej ústavnosti,
asi ťažko by ste kompatibilne mohli prísť na súd do Dunajskej stredy s španielským právnym vzdelaním, ale v zásade sa mi nezdá, že by novely vysokoškolských zákonov znemožňovali to, o čom hovoríte. Radím vám, ak si trúfate a ste dosť dobrá a udržíte sa tam, a máte ekonomickú možnosť podpory, aby ste sa tam udržali. Nemyslím si, že vám akýkoľvek zákon zabráni rozopnúť krídla a vyletieť. A ďalšia otázka bude posledná. Ja už sa prieže s niekomu, kto sa ešte nepýtal. Ale, dobrý deň. Dobrý deň. Počúvam. Moje meno je Julian Bosák, ja som mal tri otázky na pána Osuského. Čo si myslí, že dnes v kapitalizme, kto má väčšiu moc, kapitál alebo ľudia? Pýtam sa aj v tej súvislosti, že už aj Štefan Hríb so svojimi hostiami sa priznali k tomu, teda, alebo sa zhodli na tom, že na Slovensku politické strany sú závislé od svojich sponzorov a vlastne všetky kradnú. A druhá otázka je, zaujímavá by ma vaša definícia, čo to vlastne je slobodný trh. A tretia, možno ste sa sťažovali, že prebehli tie referenda viackrát, kým sa schválili. A dokedy bude naša koalícia voliť generálneho prokurátora, alebo teda komunikátora? Ďakujem. Tu poslednú otázku vynecháme, ale možno potom, keď to nebude pod lokom. Úplne slušne to poviem za seba, už som to raz povedal do nejakého média. Ja som venoval voľby generálneho prokurátora asi 18 minút. Myšlienkový proces, koho nebudem voliť, mi trval asi miliontinu sekundy. A tých zvyšných 19 minút bolo 2x 9,5 minúty, ktoré som stál v rade pri stene parlamentu. Možno ste to niekedy videli, ak tam stojíme ako husy a ideme hodiť ten lístok. Takže to toľko, dokedy to budeme voliť. Ja viem presne, ako budem voliť a koho nebudem voliť a koho budem voliť. A myslím si, že je to také trošku, a nehnevám sa na vás, lebo ešte aj týždeň sa ma na to spýtala, to už je čo povedať, trošku bulvárna otázka, lebo zdá sa mi, že tento parlament za tú dobu, čo je v činnosti, robil aj iné veci, ako stál v rade pri stene a volil generálneho prokurátora. Takže to je také trošku zdramatizovanie jednej nepríjemnej aféry, ale nie len z teplákového vystúpenia predchádzajúceho generálneho prokurátora a z jeho nových slov, ktorých som sa poučil na staré kolena trtožiť a prekriciavať, je zrejme jasné, že poslanec OKS nebude mať problém s tou voľbou. Pokiaľ ide o to, že či všetky strany kradnú, ja vám musím povedať, že som bol hlboko presvedčený v čase mečiarovskej kleptokracie, že dokonca i v jeho radoch boli politici, ktorí nekradli. Mali iné chyby, krásy, ale zaručenie nekradli. Proste z povahy veci nekradli. Ale ja som zapýtal na tú závislosť vlastne. A bolo povedané, ako ste citovali týždeň, už sa divím, alebo teda Štefana Hríba, že všetci politici kradnú. Ja napríklad som si svoj byt, keď som sa ošitol v reštitúcii, kúpil a stojím čelom daňovému úradu, paparaciom a každému. A nemyslím si, že by Ondro dostal niekedy niečo ukradol. Takže mám dojem, že táto generalizácia je síce štatisticky možno prípustná, ale predsa len v takomto milieu by sa nemala takto používať, ale nechcem vám, ako pán profesor Klaus, hodnotiť otázky. A pokiaľ ide o to, že či je silnejší individuum ako kapitál. Myslím si, že individuum je najsilnejšie v slobodnom trhu. To znamená, kapitál je vždy silný, ale silné individuum si ho, povedané trošku básnicky, môže podmaniť. Proste, ak si dobrý, a ak vynájdeš vanklov motor, tak sa kapitál skloní. Ale ja som sa pýtal dnes v kapitalizme ľudia versus kapitál. V dnešnom kapitalizme, kde sa už nechodí na dovolenky len na Krétu, ale už aj na Seychely, je tá otázka oveľa menej dramatická ako v čase, keď Friedrich Engels popisoval biedu brlohov robotníckej triedy v Anglicku. To znamená, že myslím si, že blahobytne žijúci Európania, Američania a iní nemajú problém s kapitálom. Nemôžu mať problém, ak má trojčlenná rodina tri autá. Možno to považujem ja za výkrik, lebo nemám žiadne. Ale to je vec vkusu, sa nie je vôbec nejakej skromnosti, ja som proste taký. Ale to len chcem povedať, že nemám pocit útlaku utláčaných Nemcov, Švédov a Dánov kapitálom. A ten zvyšok sveta?
ten zvyšok sveta nezažil i v čase, keď už začal rozhodovať o vlastnom osude, slobodu trhu, individuálnu slobodu a demokraciu. Je zraz všeobecne známe, nebudem vás poučovať, že i diktátorské režimy alebo autoritatívne, jemne povedané, môžu prosperovať, ale úplný rozmach je, pre nich je dôležitá individuálna sloboda. Ale samozrejme, že aj kapitál. Takže ja si myslím, že ten zvyšok sveta má príklady pozitívne i negatívne. Ja som z rokností mal možnosť, neviem akým riadením osudu, byť trikrát v živote v Južnej Kórei. Tá krajina v roku 1945 vyzerala asi tak ako Kysuce v roku 1910. A tá krajina medzi tým uspredala olympijské hry a majstrovstvá sveta je dielňou sveta. Tá krajina mala väčšinu čas z toho autoritatívny režim. Napriek tomu sa pohla, pretože ctila trh a ctila slobodu individua pracovať, zaťať sa a dokázať si. Nezávislosť získala od rasistu Iana Smitha, ktorého sa zriekla jeho vlastná kráľovna, Zimbabwe, po tom, čo prestala byť Rodéziou, s národným hrdinom Robertom Mugabem. Národný hrdina Robert Mugabe doviedol Zimbabwe tam, kam ho doviedol. Prečo? Pretože tam neexistovalo nič z toho, o čom som hovoril, i keď nedá sa povedať, že by imperialistický kapitál zasahoval brutálne do Mugabeho plánu. Chcem teda povedať, že nemyslím si, že úloha kapitálu je negatívnou úlohou. Japonsko presunulo časť svojich výrob do Koreji, Korea postupne do Malajzie a tak ďalej, a za tým kapitálom sa tie krajiny začali dvíhať. Na rozdiel od smršte v Tatrách, po ktorej stromy lahali, prechod kapitálu s zúboženou Koreou po vojne v 50. rokoch znamenal neuveriteľný rozmach. Až taký, že mi generálny guvernér Dave'a vtedy povedal, že jeho syn už nie je taký ako on. Už nie je ochotný pracovať 14 hodín. Už chce mať veľké auto a kabriolet a tak ďalej. No áno, nehovorím, že je treba žiť v krpcoch a to je šťastie. Len chcem povedať to, že tá práca tých otcov umožnila dneska tým synom tie kabriolety, ale ten kapitál sa, chvála Bohu, presunul do Malajzie a aj Malajzia už je dnes iná, ako bola pred 50 rokmi. Jednoducho tá stopa koho kapitálu pri všetkých ľavičiarských výčitkách jednoducho pozitívnou stopou. Pretože ak sa k nemu pridá osobná sloboda, a demokracia, nedaj Bože, tak pri všetkej úcte iným názorom, správne hovoril Sir Winston, v tejto kombinácii, on to hovoril o demokracii, ale v tejto kombinácii je toto najlepšie, čo ľudstvo zatiaľ vynašlo. Ale ešte ten slobodný trh by ma zaujímalo, že čo to znamená vlastne ten slobodný trh? Slobodný trh znamená, že neexistujú solné šranky. Slobodný trh by pre mňa napríklad znamenalo, že prestaneme dotovať juhotalianskú rýžu, ale podporíme roľníkov v severnom Thajsku, ktorí majú 3 úrody ročne a kúpime od nich ich rýžu lacnejšie, ale im dáme peniaze a tým pádom možnosť ďalšieho rozvoja. Nedotkli sme sa toho a nechcem do toho zasahovať. Jeden z najväčších traumatických bodov pre OKS a pre ľudí tak ako ja zmýšľajúcich sú poľnodotácie v Európe. Nový Zéland dokázal, že ich zrušil bez toho, aby tam do roka vznikol hladomor. Celkom dokázateľne. A predstava, že takmer žiadna, to povedal kolega Kajs veľmi správne, žiadna z vlád, ktoré sa tomu v Lisabone kedysi zaviazali až na severských 5 plus ešte možno na hranici 1-2 z 27, nenaplnilo záväzok investícií do vedy a výskumu a vzdelania tak, ako naplánovali. A keď si pozriete, koľko dáva Európa na poľnohospodárske produkty a koľko nedáva na vedu a výskum, tak vidím jeden traumatizujúci bod súčasného fungovania Európy, kde chýba politická vôľa do toho kopnúť a rozbiť. Ďakujeme. Nechcel by som, aby sme sa odtiaľto museli ponáhľať, preto si myslím, že bude lepšie radšej túto debatu pomaly ukončiť. Pokončíme ju takým spôsobom, že obidvaja rečníci dostanú povedzme 3 až 5 minút, aby zhrnuli, čo si myslia, že by si mali diváci z tejto debaty odniesť, čo v nej bolo najdôležitejšie. Nech sa páči, pán Kajs.